Dostávať výplatu či dôchodok na ruku je dnes skôr zriedkavosťou ako pravidlom a nie všetky platby sa dajú zrealizovať bezhotovostne. Ideálne je vybrať si peniaze z bankomatu. Tu na starom sídlisku by ste ho však hľadali márne. Chýba vám tu na starom sídlisku bankomat? No, aj áno. Áno. Chýba. Lebo musím za každému teka do mesta. Áno, určite, že chýba. No hodil by sa tu určite, koľko rázy musí človek letiahnuť do mesta, takže hodilo by sa, jasno. Poslanec Mestského zastupiteľstva Ľubomír Béreš sa o umiestnenie bankomatu v tejto časti mesta snaží už roky. tento bankomat žiadam najmenej 4 roky späť. Tu žije ešte stále veľa starších ľudí, ktorí majú Obrovské problémy, ísť do mesta, vybrať každých 5 eur. Konkrétne si zoberte mňa, momentálne mám omezenú pohyblivosť a každý obnos mi musí celá chodiť vybrať do mesta. Ľubomír Berež vzniesol požiadavku o umiestnenie bankomatu na starom sídlisku na mestskom zastupiteľstve. Mesto žiadosť preposlalo Slovenskej sporiteľni, keďže podľa prieskumu na starom sídlisku bol najväčší záujem práve o túto banku tá reakcia bola veľmi rýchla a v priebehu dvoch týždňov sme dostali odpoveď z ústredia, že vzhľadom k využiteľnosti a efektívnosti tohoto bankomatu, že tento nebude umiestnený na starom sídlisku ani že s tým nepočítajú. Na starom sídlisku žije približne 4500 obyvateľov Senice. Nie je to len Kalinčiakova a Palárikova ulica, ale patria sem i Železničná, Tehelná a časť Viezoslavovej ulice. Je pravda, že tu žije veľa starších ľudí, ale stiahuje sa tu čoraz viacej mladých rodín, ktorým vyhovuje pokoj a zelen tejto časti mesta. V Senici je momentálne 8 bankových inštitúcií. Nebolo by riešením, že by sa oslovili aj nejaké iné banky? Je aj takáto možnosť, ale vychádzali sme vlastne zo záujmu občanov a teda z konkrétneho návrhu pána Bereša, ktorý hovoril o slovenskej sporiteľni. Bolo by vám to jedno, aké banky? Mne áno. No, bolo by mi to jedno, pretože nemôžem trvať teda na konkrétne. No, mne osobne nie. <laughs> lebo záleží v jakej banke kto má. No však najlepšie tej mojej, ale tak áno, však, hoci jak, len aby tu nejaký bol. Môžeme v podstate túto ponuku alebo túto požiadavku zopakovať aj u iných bank, aká by bola ich reakcia. Otázne je, aký poplatok by mali za výbery, pretože tí starší ľudia mnohí pozerajú aj na to, čo ich ten výber stojí. To už si musí každá banka zrátať sama, či sa jej naozaj neoplatí umiestniť bankomat na druhé najväčšie sídisko v meste a možno si rozšíriť svoju klientelu. Problém s umiestnením bankomatu by rozhodne nemala. Tu bolo vybrané miesto na bezplatný prenajom, ktorý mohol byť 24 hodín pod dozorom meskej kamery.